Jedného pekného dňa sa Honzo vybral do Venezuely, kde učil a tam sa zoznámil s Orianou. Potom sme sa vzali a pak sme si postavili naši roubenku v Končicích. Než sme sa rozhodli vlastne tú roubenku postaviť, tak ten mestský život nám po nejaké době začal trošičku vadiť. Chteli sme sa trošičku dostať na venkov. Ja sa bála, že tady nebudu mít co dělat. Ale máš. Áno, hodne. Teďka jsem zamilovaná, že naše chalupa je moc hezká. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.